Ahoj, volám sa Olga a toto video bolo vytvorené pomocou umelej inteligencie. Umelá inteligencia mení predaj, ponúka silné nástroje pre automatizáciu, interakciu so zákazníkmi a personalizované správy. AI spracováva obrovské množstvo dát na vytváranie prispôsobených ponúk, čím robí komunikáciu efektívnejšou a zlepšuje celkovú zákaznícku skúsenosť. Analýzou histórie zákazníkov, preferencií a trhových trendov môže AI predpovedať dopyt, optimalizovať riadenie zásob a zlepšiť logistiku. Chatboty poháňané AI tiež zapájajú zákazníkov v reálnom čase, rýchlo odpovedajú na otázky a zvyšujú spokojnosť, pričom uľahčujú prácu tímom zákazníckeho servisu. CRM systémy riadené AI zhromažďujú cenné dáta, pomáhajú podnikom doladiť predajné stratégie a zlepšiť výkon naprieč všetkými kanálmi. Avšak zatiaľ, čo AI ponúka množstvo výhod, vyvoláva aj obavy o súkromie dát a etické použitie. Spoločnosti musia zostať informované a prijať zodpovedné praktiky, aby zabezpečili udržateľný rast a konkurencieschopnosť. Kontaktujte nás, aby ste zistili, ako môže Crowdy AI zvýšiť predaj vášho podniku.